Stratili sme celý jeden deň. My nie sme schopné spraviť ani jednu obyčajnú akciu. Ale akože? Stále môžeme spolupracovať s Kukučkom. S tým podvodníkom nechcem mať nič spoločné. Špáradla z kosti? Petra, si normálna? Dobre, ja viem, že je to magor, ale máme na výber. Ivana s babkou vo väzení nám veria, že niečo urobíme. Čo zase? Čo za blbo... Čo je, Miki? Ahoj, láska. Ahoj. Stala sa nám taká menšia nehoda. Stojíme tu. Na Ukrajine. S dodávkou. Na ceste. Z akou dodávkou? S takou jednou, čo sme ukradli. Vy ste ukradli dodávku? Komu? Komu? Lebo je v nej... Tovar. Ale to ti potom vysvetlím. To ti potom vysvetlím. Teraz potrebujem poradiť, bo došlo nám palivo. Nenapadá ti načo? Napadá mi, že nie si normálny? Prečo si kradol dodávku? Však ti hovorím, lebo v nej je tovar. Však je naplnená po okraj. Čím? Však tabakom. Tabakom? Neverím. Jak neveríš? Však stojím pred ňou. Vy nie ste normálny. Okamžite zoberte ten tabak a poďte domov. Ale však to neuniesieme, bo je toho veľa. Komu ste to šlohli? Ukrajinskej polícii. Čo? Ticho. A bol to nápad tvojho geniálneho muža. No, presne tak. Prečo ste to urobili? Kde presne ste? Na Ukrajine. Dobre, Miki, teraz... Ja chcem vedieť, kde presne ste. Ja nebudem hľadať po celej Ukrajine. Blízko policajného skladu. A teraz ma veľmi dobre počúvaj. Choďte od toho miesta ďalej. A niekam sa skryte, dobre? Prídem po vás. Koho bola táto dávka? Ukrajinskej polície. Je normálny? No ale veľmi to teda nevyzeralo, že by ťa chválila. Nekecaj a pomôž mi. Počkaj, ale ona povedala, aby sme sa schovali my. Nepovedala, aby sme sa schovali my aj s celou dodávkou. Kto si ho žije? Ja? Abo ty? Ty? No, tá vidíš. Ja znám, jak to myslela, keď mi to povedala, nie? No dobré, a kde máme teda skryť dodávku? Neviem, to mi nepovedala. Aha. Ale povedala, že máme zísť z cesty, že by sme neboli napadli. Ale veď nie je to jedno, veď aj keď sa skrieme mimo cesty, tak stále budeme pri tej dodávke, takže stále budeme napadli. No, presne. Nemiľ ma a tlač! Počuj, ale toto sme bez šance, veď to je plné tabaku. Ďoďo, mali by sme zdrhnúť. No, to hej. Tlačte! Hej, hej. No, však nejde to. Vidíš, nepôjde.